Čau, vítam vás u nového videa. Nové video bude pokračovanie nášho poľského tripu. Predchádzajúce video, ako ste videli, sme boli vo Varšave. Môžete si kliknúť na odkaz, uvidíte Varšavu, 5-hviezdičkový hotel, víkend strávený vo Varšave, v centre, i v parku, i rôzne. A dneska sa nachádzame v Gdaňsku, presunuli sme sa teda na sever, k moru a prejdeme si toto krásne baltské mestečko, ukážeme si nejaké zaujímavosti a povieme si niečo. Takže sledujte, začnem rovno tým, parkovanie tu začína zóna. Jak je koleso, tu je ten ostrov Olovianka, majú tu centrálnu zónu ako v centre mesta. Tu sa dá normálne free parkovať, ešte to zóna nie je. Je to asi najbližšie parkovanie, aké ma napadlo k mestu. A presunieme sa teraz do toho hlavného, a to k centru, do centra. Prejdeme si tento ostrovček Olovianka. Koleso má názov Amber Sky. Je to 50-metrové koleso, ktoré sa nachádza na ostrove Olovianka, na ktorom sa nachádza i mimo iné Filharmónia Frédérica Chopina. Koleso obsahuje 36 klimatizovaných a vykurovaných 8-miestnych kabín. Jedna z kabín je VIP, vybavená presklenou podlahou. Dĺžka jazdy je približne 15 minút, zvyčajne 3 otočenia. Ponúka panoramatický výhľad na hlavné mesto, respektíve historické centrum, rieku Motlava, Žeriav, Lodenice a za dobrej viditeľnosti aj Gdaňský záliv. Je prevádzkované celoročne, je to vykurované aj klimatizované. Tu vidíme zdvíhací most cez rieku, ktorý sa zdvíha pravidelne, myslím každú pol hodinu, aby mohli prejsť lode výletné. Hneď kúsok od toho mostu máte takto lehátka, na ktoré sa môžete takto dať a pozorovať lode. A na nábreží toho poloostrova, respektíve ostrovčekov Olovianka, máte i ikonický nápis Gdaňsk, pri ktorom sa môžete vyfotiť. Ostrov sa nachádza na rieke Motlava a je hneď oproti stredovekému centru Gdaňsku a oproti známemu Žeriavu Žurov. Ostrovom sa stal až v roku 1576. Predtým bol súčasťou pevniny. Meno Olovianka je pôvodné od olova, poľský olov, ktoré sa tu v 16. storočí skladovalo a vážilo. Na ostrove sú kľúčové budovy ako táto poľská Baltská Filharmónia Frédérica Chopina, ktorá sídli v adaptovanej budove bývalej mestskej elektrárne z 19. storočia. Ďalej sa tu nachádza Hotel Królevský, ktorý sa nachádza v zrekonštruovanej sípke zo 17. storočia, a Národné múzeum, ktoré sídli v zrekonštruovaných historických sípkach. Tak tu, na tejto pirátskej lodi, sa môžete ísť kľudne plaviť. Konajú sa plavby na Gdaňsk, Westerplatte, Gdaňsk každú hodinu. Dospelý stojí 90 zlotých, to je v prepočte zhruba 500 korún. No za 500 korún na dospelého si môžete užiť takúto lodičku a plavbu do prístavu až k Westerplatte. My to žiaľ nestíhame, respektíve má prísť večer búrka, takže to nebudeme riskovať, radšej prejdeme mesto a najeme sa, a tak už máme stejne po obede. Aktuálne sa nachádzam na ostrovčeku v strede centra a za mnou vidíte najikonickejšiu stavbu v Gdaňsku. Žurav, stredoveký prístavný žeriav. Žurav nie je len budova, je to stredoveký stroj a najunikátnejší symbol mesta. Predstavte si ho ako svalnaté srdce historického prístavu. Súčasná podoba z rokov 1442 až 1944 je práve táto, na ktorú sa dívame. On bol síce rekonštruovaný, ale furt je to súčasná podoba. Predstavte si, že to stálo už v 15. storočí. Bol to dvojitý prístavný žeriav a zároveň i mestská brána. To najväčší a najstarší zachovaný stredoveký prístavný žeriav v Európe. 100% bol poháňaný ľudskou silou, mechanizmus poháňaný šliapaním vo vnútri dvoch veľkých drevených kolies. Ako fungoval? Jeho mechanizmus bol geniálne jednoduchý. Vo vnútri sa nachádzajú dve obrovské drevené šlapacie kolesá. Pohon zabezpečovali ľudia, často väzni, ktorí chodili vnútri týchto kolies ako škrečky a svojou váhou a pohybom zdvíhali náklady. Tento žeriav zvládal dvíhať až 2 tony do výšky 27 metrov alebo 4 tony do výšky 11 metrov. Používal sa na prekladanie tovaru, hlavne pivo, obilie, kamenné závažia a osadzávanie sťažňov
ňou na lode. Jeho drevená konštrukcia úplne zhorela počas bojov v Gdaňsku v 1945. Aktuálne je zrekonštruovaný a slúži ako expozícia Národného námorného múzea. Komplexná rekonštrukcia bola prevedená naposledy v 2024, keď sme tu boli a videli sme, že sa okolo neho stala a nedalo sa k nemu dostať. Tentokrát sme sa k nemu ale dostali. Tak to bola ikonická stavba v Gdaňsku a teraz sa presunieme ďalej, rovno na Dlhú ulicu, najznámejšiu ulicu v Gdaňsku, na ktorú vstúpime po tomto moste a cez tie oblúkové vstupné brány. Tak a vstupujeme na Dlhú ulicu, alebo Dlhú ulicu, najznámejšiu pešiu zónu, najväčšiu ulicu v Gdaňsku. Toto je spoločenská historická tepna mesta, jeho obývačka a najkrajší salón pod holým nebom. Spolu tvoria hlavnú os Kráľovskej cesty. Nebola to obyčajná ulica. Bývať tu znamenalo patriť k najvyššej elite. Starostom, bohatým kupcom a patriciom. Súťažili medzi sebou, kto si postaví krajší a honosnejší dom. Preto je každý dom iný. Sú úzke a vysoké, s bohato zdobenými fasádami. Je tu cítiť silný vplyv holandskej a flámskej architektúry. Na námestí sa nachádza Neptunová fontána, barokový symbol mesta a jeho prepojenie s morom. Kúsok vedľa Dlhej ulice sa nachádza Bazilika na Nebovzatia Panny Márie alebo Bazilika Mariacka. Je to ohromná tehlová stavba a koruna Gdaňsku. Obrovská a hromujúca a neprehliadnutelná stavba, ktorá dominuje panoráme mesta. Je to jeden z najväčších tehlových kostolov na svete. Jej stavba trvala viac ako 150 rokov. Dokáže pojať až 25 000 ľudí. Je to doslova hora postavená z tehál. Vo vnútri vás ohromí obrovský priestor a svetlo. Steny sú prevažne biele, čo ešte viac umocňuje pocit majestátnosti a veľkosti. Medzi najväčšie poklady patrí stredoveký astronomický orloj a monumentálny hlavný oltár. Najväčším zážitkom je výstup na 78 metrov vysokú väžu. Výstup tam vedie zhruba po 400 schodoch. Paralelne s Dlhou ulicou je takáto malá, úzka ulička, ktorá má takú malebnú atmosféru. Sú tu všade stánky s šperkami z jantáru. Samozrejme, jantár je najzákladnejšia súrovina, z ktorej sa tu všetko vyrába, keďže to priplavuje Baltské more. Je tu rôzne náhrdelníky, prstienky, hocičo proste z jantáru. Ale chcel som povedať, že sú tu kaviarničky, tam je Dlhá ulica, tam je tá Dlhá ulica, hudba, kaviarničky, rôzne terásky, s takým krásnym pohľadom na spomínanú baziliku a jej vežičky. Takže ideme jednu z našich obľúbených navštíviť, ktorá to bolo Drukárnia Café. Tu sme vlastne vždy, keď sme v Gdaňsku, čo je tretíkrát aktuálne. Gdaňsk je jedno z našich obľúbených miest, preto sa sem opakovane vraciame a určite sa sem ešte vrátime niekoľkokrát. Tak ideme na croissant. To je Kinder Bueno croissant, maliná ruža a pistáciový croissant. Tak ideme ochutnať Kinder Buenko. Je tam nejaký krémik, tam je, respektíve asi Kinder Bueno náplň to bude. Je tam plnka. Výborné. Drukárňa, cukráreň, kaviareň. V malebnej uličke s pekným výhľadom, odporúčam. Tak a tu máme ten rúžový s malinovou plnkou. Vonia to malinovo. To chutí jak rúža. To chutí ako malinová rúža. Ako vieš, ako chutí rúža? Ako vonia rúža, tak tá chuť je taká ako vôňa rúže. Ale úplne taká intenzívna. To je fakt dobré toto. A ešte ceny. Croissant Kinder Bueno 21 zlotých a malinovo-ružový 23 zlotých. V prepočte nejakých 120 korún za tento croissant a nejakých 125 alebo 130 korún za to rúžové. To je vlastne niečo ako hniezdo alebo také niečo popletené. Takže odporúčam, kľudne sa sem stavte pri prechádzke k Gdaňskom. Tak a cez takúto bránu sa dostaneme k fórumu Gdaňsk, obchodnému centru novému, v ktorom si niečo povieme. Prešli sme teraz touto historickou časťou, ktorou sa dostanete na Dlhú ulicu. To je taký krásny prechod medzi novou a starou štvrťou. A tadiaľ to prejdete takýmto priestorom menším, ale zaujímavým, takým historickým, na Dlhú ulicu. Tá ulica je tam rovno za tým. A
tu máme ešte fotku z bombardovaného Gdansku z druhej svetovej. A teraz sa presunieme do obchodiaku, pretože Gdansk nie je len tehlové historické budovy a miesta historické, ale aj ultra nové obchodné centrum, cez ktoré teší rieka. To je ono, moderné nákupné centrum. Ani to tak nevypadá, že jo? Ani architektonicky už i zvonku to vypadá. Ani nie ako obchodné centrum. Ale verte, je to obchodné centrum. Je to moderné nákupné a spoločenské centrum v centre Gdaňsku, v tesnej blízkosti hlavnej vlakovej stanice, ktorá je, myslím, tam. Preto to tak vypadá tá stavba, pretože spojili moderný dizajn s historickými prvkami a je postavené nad železničnou traťou a názvami bývalých trhovísk Targ Rakovy a Targ Sieny. Podleziete takýmto veľkým podchodom, pretože nad nami je veľká hlavná cesta. Podlišili sme hlavnú cestu a tu už máme vstup do spomínaného nákupného centra Fórum. Samozrejme sa tu nachádza aj McDonald a kadečo iné. Tu je takýto krásne schody s posedom, ktoré spájajú vlastne tento priestor, toto by menšie námestičko, plôžku pred obchodiákom. Najväčším vizuálnym lákadlom je, že Fórum nie je len uzavretá škatuľa, jeho najdôležitejším prvkom je, že cez jeho otvorenú časť preteká historický kanál Radunia. Architekti tento vodný tok zakomponovali priamo do dizajnu centra. Fórum Gdaňsk nestojí na prázdnom pozemku. Vzniklo na historicky veľmi dôležitom, no desiatky rokov zanedbanom mieste, ako som už spomínal, trhoch Targ Sieny a Targ Rakovy. Po druhej svetovej vojne bol tento priestor, hoci ležel priamo medzi hlavnou vlakovou stanicou a historickým centrom, chaotickým a nevzhľadným miestom. Bol tu autobusový terminál, divoké trhovisko a neudržiavaná plocha. Fórum tento mestský vreť, v úvodzovkách, kompletne premenilo na moderný a funkčný priestor. Je to dokonalá ukážka masívnej mestskej revitalizácie. Nákupné centrum obsahuje viac ako 170 obchodov a služieb, vrátane známych medzinárodných aj poľských značiek. Na obchodiaku sa nachádza aj Eurospar. Vezieme sa výťahom na poschodie. Tak, sme na prvom poschodí a hľadám kanál Radunia a vidím ho. Tu je kanál Radunia, ktorý tečie priamo cez obchodné centrum. Takto sa tvorí krásne obchodné centrum. Znáte to sami, ako to vyzerá. Napíšte do komentára, kde ste tu bol, či vás to tiež zaujalo. Ale je to masívna stavba a krásne otvorený priestor. Samozrejme sa tu nachádza aj multikino Helios s niekoľkými sálami, priestor pre oddych, spoločenské podujatia, revitalizované verejné priestranstva a zelené zóny s viac ako 33 000 rastlinami. Okrem iného gastronomické špeciality, kuchyne, rôzne stravovacie zariadenia, jedlá, celý ten gastronomický kútik je na najvyššom poschodí a obchodiak obsahuje viac ako 1000 parkovacích miest. Tak a to bol nákupné centrum Fórum Gdaňsk s riekou vo vnútri. A my pokračujeme našu prechádzku ďalej. Keďže sme v Gdaňsku, tak sme nemohli vynechať samozrejme toto miesto, kde začala druhá svetová vojna. Westerplatte. Presne na tomto poloostrove sa 1. septembra 1939 o 4:48 ráno začala druhá svetová vojna. Útokom nemeckej bojovej lode Schleswig-Holstein na poľskú vojenskú posádku. Malá poľská posádka, približne 200 vojakov, hrdinsky odolávala obrovskej nemeckej presile po dobu 7 dní, hoci pôvodný plán počítal s obranou trvajúcou len 12 hodín. V medzivojnovom období 1926 až 1939 slúžilo Westerplatte ako poľské vojenské tranzitné skladisko na území vtedajšieho slobodného mesta Gdaňsk. Tento 25 metrov vysoký žulový pamätník, pomník obroncov Vybrzeža, odhalený v 1966, je venovaný všetkým poľským obrancom pobrežia počas vojny. Obrana Westerplatte sa stala pre Poliakov silným symbolom statočného odporu proti nacistickej agresii. Heslo Westerplatte sa bráni povzbudzovalo morálku v celom Poľsku. V súčasnosti je Westerplatte pamätným miestom a múzeom pod holým nebom. Návštevníci tu nájdu ruiny pôvodných kasární, strážnych búdok a informačné tabule dokumentujúce udalosti zo septembra 1939. A aktuálne dnes, v roku 2025, tu prebieha výstavba nového múzea. No a to bolo Westerplatte. Miesto s tragickou minulosťou.
A samozrejme, čo by to bol Gdaňsk bez prístavu? Najväčší prístav na Baltickom mori, čo sa týka prekladania tovaru, respektíve množstva odbaveného tovaru. A je to aj najväčší námorný prístav v Poľsku. Má viac ako 1000-ročnú históriu. Jeho strategická poloha bola základom hospodárskej sily a bohatstva Gdaňska, najmä v ére Hansovej ligy. Je rozdelený na dve časti. Vnútorný a severný prístav. Súčasťou prístavu je terminál DCT Gdaňsk, ktorý je najväčším kontajnerovým terminálom v Baltskom mori a jedným z najväčších v Európe. Ako jediný prístav v Baltiku dokáže prijať najväčšie kontajnerové lode sveta, triedy ULCV na priamych linkách z Ázie. Okrem kontajnerov sa tu prekladajú najmä ropa a pohonné hmoty, uhlie, obilniny a automobily. Slúži ako kľúčová námorná brána nielen pre Poľsko, ale aj pre krajiny strednej a východnej Európy, bez prístupu k moru, ako sú Česko, Slovensko, Maďarsko a podobne. Tak čo myslíte? Je to halus, nie? A tam zrovna za mnou je jedna z veľkých kontajnerových lodí. Mimo iné je tu rovno obrovská pláž, na ktorej sa dá krásne vegetiť, kúpať. Je to vlastne tiež jedna z mnoha mestských pláží, ktorá pokračuje až tam do nekonečna. Takže to bol najväčší prístav v Poľsku. Nie ze mną te numery, kochaniutki. Jak chcesz patrzeć na... Tak to bol Gdaňsk. Čo poviete, napíšte do komentára, či ste tu boli, či sa vám tu najviac páčilo a či ste navštívili podobné miesta ako my. Prípadne mi pošlite nejaké tipy, pretože ja sem určite ešte prídem niekoľkokrát minimálne za život. Takže nám napíšte kľudne nejaké tipy a navštívime. Ak sa vám video páčilo, tak vás poprosím o like a odber a zatiaľ sa s vami lúčim z tohto poľského tripu. Vidíme sa v nasledujúcom videu. Čau! Ak vás moje videá bavia, tak mi dajte prosím odber a like. Ďakujem a ahoj!